doma pri obrazovkách, ale aj tu v Incheba Expo aréne, keďže naši speváci spievajú Unplugged, my moderujeme tiež Unplugged. A preto sme sa rozhodli vám naozaj ukázať v takom prevedení, v typickom prevedení, v akom naozaj v súkromí fungujeme. Dobre, takže ideme uviesť prestávku. Viem 3 akordy, ticho, hej? No, počkaj, ešte raz. Tešíme sa po prestávku A po nej dáme ďalšiu dávku. tešíme Sa spolu s vami na prestávku. Počkaj, ešte raz. A všetci. Všetci. Tešíme sa na prestávku. A po nej dáme ďalšiu dávku. Tešíme sa spolu s vami na prestávku. Param, param. Že dnes z nášho spoločného, naozaj súkromného repertoáru vám ponúkneme pár pekných piesní a túto... Nie, dáme ešte túto. Túto ešte nepoznáte, totiž to táto je úplne nová. Dobre, všetci spolu, áno, tešíme sa na prestávku. Ako je text? To je nová, to nepoznajú text ešte. 3, 4, 3. Tešíme sa na prestávku. A po nej dáme ďalšiu dávku. Tešíme Sa spolu s vami na prestávku. A všetci? Všetci spolu. 3, 4. Tešíme sa na prestávku. A po nej dáme ďalšiu dávku. Tešíme Sa spolu s vami na prestávku. Tá tamburina ti ide. 1, 2, 3, 4.